Keľ je právo, keľ je poriadok, keľ je spravodlivosť. Môžete dávať otázky. Čo hovoríte na to, že v prieskumoch má vaša strana také nízke preferencie, že sa ani nedostanete do parlamentu? No pozrite sa, pani redaktorka. My sme si robili prieskumy sami. A vyšli nám úplne iné čísla ako výsledky zmanipulovaných šolmošových pseudoprieskumov. A ktorá agentúra vám ich robila? My sme si ich robili sami. V našich vedeckých agentúrach. A keď sa budeme baviť o konkrétnych číslach, tak moja švagrina porovnala počet lajkov na tom internete a v tejto chvíli je ich objektívne cez 500 000. A to si viete zrátať, pani redaktorka, aj vy, že 500 000 je 20% voličov. Ale to predsa nemyslíte vážne. No, matematika nepustí. My sa do parlamentu nielen dostaneme, my voľby vyhráme. Ne. Uhláste koniec tlačovky. Kel? Tlačová konferencia skončila. Pán predseda už nebude odpovedať na žiadne otázky.